Vedel si o tom, že do 31. januára 2026 musíš podať daňové priznanie k dani z nehnuteľnosti za rok 2025? A nie, toto nie je tip, ale povinnosť. Priznanie podávaš vtedy, ak sa ti v roku 2025 niečo zmenilo. Napríklad kúpa, predaj alebo darovanie nehnuteľností, kolaudácia alebo stavebné povolenie, zmena druhu či výmery pozemku. Pozor, ak si nehnuteľnosť zdedil alebo vydražil, nečakáš do januára. Vtedy máš len 30 dní od nadobudnutia vlastníctva. Ak sa u teba do 31.12.2025 nič nezmenilo, priznanie nepodávaš. Obec ti daň vyrúbi automaticky. A teraz otázka, ktorú sa všetci pýtajú. Čo ak to nestihnem? Hrozí ti pokuta od 5 do 3000 eur, ale maximálne do výšky vyrúbenej dane. Čiže ak máš daň zabiť napríklad 15 eur, pokuta nebude vyššia než tých 15 eur. Stále zbytočné, ale aspoň nelikvidačné. Daňové priznanie podávaš vždy na obci alebo meste, kde sa nehnuteľnosť nachádza. Pár minút administratívy alebo zbytočná pokuta. Výber je na tebe. Ak sa ti toto video páčilo, daj mi like a sleduj ma pre viac realitných tipov.